Čo som písal aj do novín, že vieme, kde je kvalita naša, kde je kvalita Dunajskej Stredy. Naša šanca bola len vtedy, keď budeme hrať na hranici našich možností a hlavne, aby sme boli nebezpeční pre bránu súpera. Myslím si, že v prvom polčase sme dosť toho naznačili, že by sme to mohli urobiť. Len keď chceme niečo spraviť s výsledkom alebo viac ako 0-0, tak musíme vedieť využiť tie šance na strelenie gólu. Tam ešte nemáme až takú kvalitu, ale chceme sa k nej blížiť. Druhý polčas práve tým, že sme už boli málo odvážni a málo sme vedeli dostať loptu pod kontrolu, ako sa nám to darilo v prvom polčase. Super sa dostával do veľkého tlaku a bohužiaľ, že už potom vás mrzí, potom to ozaj bola miestami panika, lebo to bola aj otázka už potom kondície od niektorých hráčov, ale išli do krčov mladí chalani, takže bolo by šťastím veľkým, samozrejme, že keby sme ten bod udržali. Mrzí nás to, že to skončilo štandardnou situáciou, ale proste super bol lepší, to je jasné, takže mu treba pogratulovať a našich chalaniov zase povzbudiť v tom, že ešte sa treba dostať viac na hranicu svojich možností a väčšiu odvahu mať hrať futbal smerom dopredu. Ďakujem. First of all, was a really difficult match. We know this from the beginning because we know that Senica, after the match against Žilina, in which they lost 7-1, they totally changed their mentality, they changed some players, and they are playing a totally different style of football. And in the last matches, if you take a look, they lost for one penalty, free kick. Some situation, some standard situation. So it's not easy to win in this moment against Žilina. It's not easy. And okay. And I think that we played the match that we had to play. We try to attack without leaving space for the counter attack. We take risks maybe 3-4 times in the negative transition, but they didn't succeed on shooting on goal. Maybe they shoot on goal a couple of times. We had, I think, 5 clear situations. More the goal, more the situation of the penalty. I think, to be honest, I have to say the truth because I generally say what I think, okay? So I think that when you have a squad with one average of really young players, because we had today players not young like Senica, but we have really young players, I think that our supporters have to support them during the match. No whistling. Because in this way you are taking their confidence. So I would like to ask them to support us during the match. Then at the end, if they are not happy for the show offered, for the results and for everything else, they can whistle, they can say whatever they want to the trainer, but please not to the player. We need the player with all their confidence playing. Thank you. Takže v prvom rade musím povedať, že to bol veľmi náročný zápas, ale presne to sme aj očakávali, vedeli sme dopredu, že to bude náročné, pretože Senica od tej prehry 7-1, ktorú utrpiela v Žiline, kompletne zmenila svoju mentalitu, zmenila hráčov, zmenila aj štýl hry, ktorú hrala. Keď si pozrieme aj posledné zápasy, tak naozaj boli tesné a prehrali s gólom z penalty, teda zo štandardy, takže veľmi ťažko sa vyhráva proti Senici. Našim zámerom bolo, aby sme súperovi nechali čo najmenej priestoru na protiútoky, ale v niektorých situáciách sme išli na väčšie riziko a podarilo sa nám aj vypracovať. Mali sme asi 5 čistých šancí, plus tam bola penaltová situácia, ktorú sa neposúdil ako penaltu. Všeobecne tréner povedal, že všeobecne on hovorí teda vždy to, čo si myslí a v tomto prípade teda vyzdvihol. Alebo chcel by apelovať na fanúšikov, máme v kádri veľmi mladých hráčov, priemer bol veľmi nízky, nie taký nízky ako u Senice, ale naozaj máme mladý káder a potrebujem, aby ich fanúšikovia podporili, aby im pomáhali, nie aby na nich pískali.
pretože v takom prípade berú hráčom aj sebavedomie, takže chcem poprosiť fanúšikov, aby počas zápasu podporovali, keď sa im nepáči ich výkon, nech pískajú po zápase, alebo nech adresujú svoju nespokojnosť smerom napríklad aj na trénera, ale prosím, aby počas zápasu hráčom pomáhali a nie im znižovali sebavedomie. Takže toľko, tréneri, nech sa páči, priestor pre vaše otázky. Ja by som sa chcela spýtať domáceho trénera. Erik Plačín naznačil teraz aj v súvislosti s zápasom proti Tešu, že možno má Dunajská trošku taký problém proti tým mužstvom zo spodnej časti tabulky, či to on vníma tiež tak, alebo čím to môže byť? Tešu povedal Erik. We have some problems with the teams from the lower spaces of the table. From the? From the lower places. I think, look, I'm saying also, just like all the trainers in the world, matches of all the championship in the world. And every time that one squad is defending in his midfield, pressing, very high pressing, fighting on every ball with that intensity, and the really good desire is always very difficult. Score the goal and win the match. But we had five clear chances, more the penalty. You cannot forget at the end of the match that we had today, at the end we succeed on winning. But there was a clear penalty on Ljubicic. The match before, against Prešov, there was one goal absolutely regular. The assistant offside was not offside. Then there was also another penalty. We are not Real Madrid, we are not Barcelona, we cannot win 6-0 against everybody. Then, if people is waiting for this kind of show, I am not the right trainer to be here. Tak to podobne ako ostatní, alebo všetci tréneri na svete. Môžem povedať to isté, že každý zápas proti súperovi, ktorý sa zatiahne, bráni celé mužstvo, bojuje, veľmi ťažké proti takýmto mužstvám skórovať a vyhrávať. Ale napriek tomu dnes sme mali 5 čistých šancí a okrem toho tam bola čistá penálta na Ljubičiča, ktorú rozhodca neuznal. A takisto nás obrali v stretnutí proti Prešovu, regulérny gól, kde odmahali offside, ktorý nebol. A bola tam takisto ďalšia penáltová situácia po faule na Pačindu, takisto neodpískaná. Takže nie sme Real Madrid, nie sme Barcelona, aby sme dávali každý zápas 5-6 gólov. Pokiaľ niekto očakáva od nás takéto výsledky, tak povedal tréner, on nie je správnou osobou na tomto poste. Ďalšie otázky? Ja som sa spýtal od trénerov, čo by vyzbili do svojho týmu, čo ich potešilo naopak, čo ich sklamalo. Potešilo to prehrať a nepotešil nič, ale ide o to, že my s čím sme išli do toho zápasu, stále opakujem, hrať na hranici svojich maximálnych možností, snažiť sa využiť slabiny súpera, čo sme si mysleli, že kde sú slabiny, a znížiť kvalitu hráčov alebo ich výkonu, a možno to je aj otázka na slečnú alebo pani, že čo sa týka Pačindu a čo sa týka Kalmára. Sme vedeli teda, že títo hráči sú tí nosní, že musíme dávať pozor na ne v každej situácii, pretože v minulých zápasoch ukázali kvalitu. Aj dnes ju ukázali, ale možno nie až takú ako predtým, a možno toto treba vyzdvihnúť, že vieme. Toto je jedna vec, áno, že ja som teda trénoval, tiež by som rád trénoval možno aj Dunajsku, možno Žilinu, nieko, ale zatiaľ som v mústva, kde musím ich učiť odzadu hrať. My chceme hrať futbal, čo sme ukázali v prvom polčase, takže niečo takéto udržať stále a pokúsiť sa dostať viac z tých chlapcov a získavať body. The first thing that made me happy was is the result for sure, because probably someone doesn't see the table, but we have now 18 points in 9 matches. And I think the average, we played till now 11 matches. We won 7, we drew 3, and we lost only one against Nitra without meriting to lose for the way of playing. Okay. After this, I would like to say that the thing that made me happy is the wish and the desire of the player. For sure, we had today many mistakes, above all near the goal, above all in the last quarter of the pitch.
but was difficult. Was difficult because we are playing every three match. Was difficult because of the pitch, that is a fantastic pitch, but with all this rain, was a little bit heavy. And okay, but I'm happy for the attitude and the wish of my players. I cannot promise. I never promised to the fans of the squad that I'm training the show, the big show. I never promised to win every match, but I promised to get that they could see in the pitch the right desire and the right wish. Today, the players show this. Then we could also not win this match, but the desire and the wish to fight was okay for me, and we have to continue in this way. Just like our opponent tonight play with a very big aggressivity, the right desire and the right wish, and I'm sure that they will recover field. Takže v prvom rade, čo ma potešilo, je výsledok, samozrejme. Keď niekto si pozrie tabuľku, tak máme z 9 zápasov 18 bodov a z tých 11 zápasov, ktoré sme odohrali, sme vyhrali 7, 3-krát remizovali a prehrali sme iba v Nitre a podľa priebehu zápasu nezaslúžene. Takže čo ma ešte okrem toho, teda okrem výsledku potešilo, bola túžba prístup hráčov a ten zápas, ktorý vyšli do toho zápasu. Je pravda, že sme urobili veľa chýb v tej poslednej tretine alebo poslednej časti ihriska pred superovou bránou, ale bolo to vlastne spôsobené aj tým, že bol po daždi náročný terén, mali sme už za sebou sériu troch zápasov v priebehu jedného týždňa. V každom prípade nesľubujem fanúšikom, že moje mužstvo v každom zápase urobí nejaké veľkú show a že vyhráme každý zápas, čo ale môžem slúbiť, že v každom zápase ukážeme ten správny prístup. Naozaj hráči pôjdu na ihrisko s túžbou po víťazstve, zapálení a toto dnes bolo vidno, bolo to na ihrisku, videl som to na chlapcov a práve v tomto musíme pokračovať. A toto isté platí vlastne aj o superovi, ktorý dnes tiež išiel za tým do toho zápasu s veľkou túžbou a myslím si, že skôr či neskôr sa Senica preberie a pôjde hore. Nech sa páči. Mám otázku od pána Rosino, že čo povedal hráčom v kabíne v počase a že ako chce pripraviť mužstvo do budúcna na prípade nejaké zmeny, aby nehrali také infarktové zápasy alebo čo sa týka. I say to the players that they had to move the ball more quickly. They had to remain more balanced because Senica could be dangerous in counter-attack with fast and aggressive players or looking for the space when they recover the ball, going with many players in the positive transition. So I say to them this under the tactical aspect. I say to them that they had to fight more than in the first half, and they did. So I think that under this aspect, I say to you before, I'm okay. I'm sorry if in the last two matches, the fans, our fans, didn't enjoy the show. But I repeat to you, I think that under the tactical point of view, it's always difficult for every squad playing against teams that are defending well, that are defending in their midfield and that are covering the spaces behind them and between the lines. So it was not easy. For sure, when in this kind of match you are doing too many mistakes, too many technical mistakes, just like we did above all in the first half, it's much more difficult. Čo som im povedal cez prestávku, aby posúvali loptu rýchlejšie a aby bola defenzia a ofenzia viac vyrovnaná, pretože Senica, keď po zisku lopty prechádzala do protiútokov, tak naozaj hrozila, pretože išla vo veľkom počte hráčov. A takisto som im povedal, aby viac bojovali ako v prvom polčase, ale to už som teraz spomínal, že toto sa aj stalo. Takže z tohto pohľadu to bolo v poriadku. A
ospravedlňujem, sorry teda smerom fanúšikom, ak tých posledných dvoch domácich zápasoch to nebolo také show, ako očakávali, ale zase opakujem, že takticky je veľmi ťažké hrať proti mužstvám, ktorí sa zamerajú takej miere na defenzívu, bránia, pokrývajú celú svoju polovicu ihriska. A takisto nám sťažilo úlohu aj to, že sme urobili dosť veľa technických chýb aj dnes v prvom polčase, takže vtedy je naozaj ťažké prekonať toho súpera.